Vážení priaznivci Slovenskej filharmónie, srdečne vás pozývame na prvé koncerty roku 2020, ktoré sa uskutočnia 9. a 10. januára. Za dirigentský pult nášho orchestra sa vráti singapurský dirigent Daryl Ang a na programe bude violončelový koncert Hamol Antonína Dvořáka, jedno z najpopulárnejších diel tohto typu, v ktorom sa ako solista predstaví ruský violončelista Alexej Žilin. V druhej časti programu to bude symfónia číslo 7 d-moll, rovnako od Antonína Dvořáka. A program doplní aj predohra k baletu Prometeové stvorenia Ludwiga van Beethovena, ktorou symbolicky otvoríme Beethovenov rok, keďže v roku 2020 si pripomíname 250 rokov od narodenia tohto skladateľa. Tešíme sa na vašu návštevu.